Pekný deň. Volám sa Dominika, ale väčšina z vás ma pozná ako pravú veštbu. Dnes si vyveštíme z kartičiek Will & Tarot Deck a taktiež si povieme o niečo o dualite, ako vám pomôže pri manifestovať si všetko, čo chcete. Budem rada teda, keď vydržíte až do konca. Toto videjko je naozaj špeciálne a veľmi veľa ľuďom bude to, čo budem rozprávať, úplne nejasné, ale keď si chcete primanifestovať veľa lásky, veľa peňazí, lepšie zdravie, bábätko, vnútorný pokoj, tak toto je základný princíp, ktorý vám pomôže si zmotniť to, čo chcete. Pre mňa bolo teraz tieto týždne dosť náročné vykorigovať emócie, lebo som sa naozaj čistila, naozaj som si čistila všetky také tie prežitky, zážitky a taktiež som podstúpila rekonštrukciu, ktorej som sa brutálne bála okien, ktorá nakoniec dopadlo nad moje očakávania, tak som taká šťastná, mám také lepšie aj videnie toho a všetko to tak pekne zapadlo a teraz vám môžem v pokoji povedať to, čo je veľmi dôležité. Veľakrát sa na mňa obraciate, že si chcete privolať lepšiu prácu, lepšie financie, to duchovné partnerstvo, po prípade to bábätko. A je tam dôležité, aby ste si uvedomili princíp duality. Dualita znamená, že existuje napríklad smrť, to je keď robila som veštenia, čo vám odkazuje váš zosnulý príbuzný, a potom existuje zrodenie. A to znamená to bábätko, ten život. Je to ako keby na takej nitke, alebo ako by som vám to vysvetlila, takej čiarke, že tá dualita na seba nadväzuje. Je to taký cyklus. Keď máte nedostatok lásky, ľahostajnosť, pocit smútku, tak na druhom spektre zase máte tú hojnosť v láske, milujúceho partnera alebo partnerku a krásny romantický život. Na tomto spektre ste chorí, necítite sa dobre, máte psychické poruchy, fyzické poruchy a na tomto spektre máte to zdravie, cítite sa ľahko, chudnutie je pre vás hračka. Potom tu máte spektrum financií. Máte veľký nedostatok, nie je tam žiadny pocit hojnosti a potom máte pocit hojnosti až prebytku. A pokiaľ vy na tej nitke, aby ste si vedeli primanifestovať si tú vec, po ktorej túžite, ste stále v energii nedostatku, tak ako keby tá cestička tej nitky, keď si to predstavíte, že chce sa z tohto nedostatku dotrepať do toho dostatku, ide, že tá nitka vás dá dole. Že, ako by som vám to vysvetlila. Keď si chcete napríklad primanifestovať viac peniažkov, cítite strašný nedostatok, strašne sa vám nepáči tá práca, ktorú máte a snažíte sa primanifestovať si super prácu, super financie, ale ste v tej energii nedostatku. Nepáči sa mi tam, všetci sú blbci, nič sa mi tam nedarí, mám nedostatok. Z toho nedostatku sa neviete potom dostať do tej línie toho dostatku. Pokiaľ vy neuvidíte tie svetlé body na tom, že začnete každý deň si všímať, v čom je tá hojnosť, v čom ste sa posunuli, ako idete, približujete sa do tej svojej manifestácii. Keď takto pomalinky pôjdete, dôjde tomu naplneniu. Keď chcete lásku a teraz vás opustila partnerka alebo partner a vy si začnete užívať tú slobodu, tú voľnosť, to, že sa začnete rozmaznávať, to, že si kúpite tie kvietky, ktoré chcete, to, že idete do kina aj sami a začnete si užívať tú slobodu, zrazu vám ako taký Vánok ten život priveje toho partnera. Napríklad, ja som veľmi teraz bola materialistická a hoci mám dosť peňažkov, manžel má dosť peňažkov, hojnosť všade preteká, tým, že som si liečila brušnú čakru, ktorú som mala zablokovaný aj tými odblokovaniami, že ja cítim to, čo vy cítite, tak stále som cítila taký nedostatok, bola som nespokojná v svojom dome,
partnerovom, manželovom dome. Všetko by som chcela reorganizovať, nič sa mi nepáčilo, chcela som radšej nejaké nové bývanie a bola som v tej energii nedostatku. Stále som len si prijala gauč, stále som si prijala, že radšej budem mať nejaký nový priestor, mňa to tu nebaví rekonštruovať, bola som v tých nízkych vibráciách aj ja. A čo keď sa niečo nepodarí, čo keď zase budú nejaké problémy, proste iracionálne si moja myseľ dala také tie strachy, smútky, to, že nemôžem dosiahnuť to, čo chcem. A čo sa stalo? Stále som bola taká nespokojná a toto není dobré, toto není dobré. A začala sa tá rekonštrukcia a ja som stále bola v tej energii, že na čo budem ten bordel upratovať, zase prídu, zase tu bude ďalší bordel. A nebola som v tom stave, ktorý vám vravím, tej dualite, že som spokojná aj s tým, čo momentálne mám, aj s takým kvázi nedostatkom. A stále sa všetko predĺžovalo. Všetci mi povedali, nemôžeme prísť, musí to byť trošku neskôr, keď som chcela dať podrtiť nejaké tie vetvičky, keď som chcela vybaviť odťahovku na staré veci, tak to sa nedalo. A potom som si uvedomila, že ten život ma chce, aby som čelila tým prekážkam, tak som začala celú izbu si poupratovala, povysávala, veci, ktoré so mnou nerezonovali, som dala na charitu a pomaly som sa vracala do tej Dominiky, ktorá je celistvá. Pomaly som začala milovať ten priestor, ktorý mám. Ja mám klientov na odblokovaní, mám dostatok aj na coachingu, takže o toto som sa nemusela ani len tak starať, ale tá vnútorná moja sila sa tak prebudila, začala som byť veľmi spokojná. A ako som si upratala okolo seba, zrazu som cítila tú energiu pokoja. Zrazu prešli oveľa väčšie financie, zrazu prešli kreatívne nápady, zrazu prešla tá spokojnosť. Čo vám tým chcem povedať? Keď budete v energii nedostatku, že niečo sa mi strašne nepáči, tak je to ako keby ste mali izbu, ktorá je zaplnená tmou, že nič nevidíte. Proste máte zatiahnuté žalúzie, je tam strašná tma. A vy nevidíte ani tie možnosti, ktoré sú okolo vás, nevidíte nábytok. Čím budete viac na sebe pracovať, tak začnú sa vám tie žalúzie, alebo tie rolety, alebo závesy odťahovať a uvidíte, koľko veľa špiny je v tej miestnosti, koľko veľa zbytočností, nepotrebností tam máte. Vy keď si vypracete tú pomyselnú špinu, poupratujete tam, dáte preč tie staré veci, tak zrazu sa dostanete do bodu, kedy ste tak spokojnejšie aj s tým priestorom, ktorý máte. Začnete si ten priestor kultivovať. Toto ako keby hovoríme metaforicky o duši. A začnete si to priestor kultivovať a zrazu máte ten priestor radi. A zrazu sa vám otvoria tie možnosti a zrazu preteká hojnosť. V láske. Pokiaľ vy neodpustíte svojim bývalým partnerom, neodpustíte krivdy, neodpustíte rodičom, idete do cyklu udalostí, stále priťahujete tých zlých partnerov alebo zlé partnerky, stále sa vám opakuje vo vzťahoch to isté a stále ste v tom kolečku, v tom šlungu. Ako náhle začnete robiť tú očistu seba, ako keby to vypratávanie toho priestoru, upratanie toho prachu a nebudete si hovoriť, že to spravím až potom, keď príde tá práva alebo ten pravý, ale začnete teraz v tomto momente, začnete byť spokojní sami so sebou, so svojím životom a začnete robiť tie kroky, aby ste si užívali každý deň, tak čo vesmíru dáte, tak to je vysoká vibrácia spokojnosti. A tá vibrácia spokojnosti vám privolá toho partnera ako taký Vánok alebo toho partnerku, ktorá je tiež na tej úrovni, kde sa už nehádate a kde je to také fajn, kde už ako keby ten vzťah neriešite. Teraz som aj písala článok pre Balance, pre časopis Balance o tom, ako to funguje, že fakt mi to došlo, že to je ako keď máte nejaký byt, ktorý chcete predať, lebo chcete si kúpiť nový dom, krajší, s veľkou záhradkou, pekne zariadený. A
A vy sa snažíte taký ten byt predať, ktorý nemáte radi, neupratovali ste, však to ten budúci majiteľ to zrekonštruuje, nech si to spraví podľa seba, nedarí sa vám to predať, ste nervózni, lebo potom si neviete kúpiť ten domček. Namiesto toho, aby ste dali tú lásku, tú energiu do toho, tej rekonštrukcie toho pomyselného bytu. A naozaj tam ide o to, že vy až smútite za tým, o čo prichádzate, ale zároveň ste vďační Bohu, za čo super vám prichádza lepšie do toho života. Dá sa to prirovnať napríklad k autu, že máte nejaké auto, o ktorého sa pekne staráte, ale zrazu vám pribudnú detičky a zrazu ten športiak, ktorý si tak hýčkate, ktorý je taký ten váš, už nie je dostatočne priestranný a už by ste potrebovali iný, tak ho rýchlejšie predáte a kúpite si niečo lepšie v rámci tých potrieb, ktoré máte. Ale keď sa budete k tomu autu správať ako k šrotu, keď sa nebudete o to starať, keď tam necháte všetko roztrúsené, budete kašľať na všetko, tak aj ten predaj bude ťažký. Takže dúfam, že ste trošku pochopili tú pointu toho manifestovania. Keď príjmete dualitu, to, že potrebujete mať mier aj na jednej, aj na druhej strane, tak vtedy sa veci dajú do poriadku. Keď si chcete lásku primanifestovať, pokiaľ nie ste spokojná sama so sebou a s tým, čo máte ako slobodná, tak keď vám aj príde dobrý duchovný partner, bude pre vás nudný, nebude sa vám ľúbiť a budete stále si vyhľadávať tie problematické typy. Keď napríklad cítite, že to zdravie nie je dobré, ale nechcete robiť veľké radikálne zmeny, alebo tak čo spravíte? Dáte si veľkú tabletku alebo nejaké vitamíny, ale nebudete mať ten dlhodobý efekt, ako keby ste sa začali naučiť milovať to telo, rozmaznávať ho, hýčkať ho a potom by tie zmeny prišli. Ja to cítim najmä pri tých žienkach, ktoré majú problémy s nadváhou, že oni chcú, nekúpia si nejaké to oblečenie, ktoré je plus size alebo ktoré by im vyhovovalo. Strašne sa tam týrajú tou dietou a to telo odpoveda, že ako keby viac bobtnali. Žienky, ktoré mám v poradni na otehotnenie, tie ako keby stále sú v takom strese, takom ako keby zajatí toho, že všetko robím zle, čo ešte mám robiť zle. A ten stres im vytvára v tom tele také stiahnutie a to babetko ako keby nevie duchovne preniknúť do nich. Ale to už je na ďalšie témy. Len chcem, aby ste to pochopili, že všetkému, čomu vzdorujete, všetko, čo si nevážite, znásobuje to, že si neviete primanifestovať veci. Ja, čo som robila teraz, keď som si čistila tú brušnú sakrálnu čakru, kde naozaj tá tretia čakra, tá druhá čakra, keď sa čistili, tak to boli také emócie strachu, tak ja som hrozne dobrá v manifestovaní. Ja naozaj mám všetko, čo chcem. To hovorím s najväčšou pokorou a s takouto vďačnosťou tomu Bohu, že aj ostatní ľudia mi vravia, že nevieme, čo ti máme kúpiť v dome, lebo ty máš všetko. A čo bolo veľmi vtipné, tak teraz cez veľkonočné sviatky sme spravili s manželom nákup a zabudla som, večer som zistila v sobotu, že chýba nám med. Som si úplne myslela, že doma máme med a nemali sme med. A furt som si vravela, že no tak teraz je to prúser, lebo v nedeľu a v pondelok je sviatok, sú zavreté obchody, tak sa musíme zmieriť s tým, že bude piť takú tú kávu 3 v jednom, ale vnútorne som veľmi túžila po tom mede, ale nechala som tomu voľný priebeh. A čo bolo zaujímavé, tak ja som mala stretnutie s mojou klientkou a ona mi doniesla med, že cítila nejaké také vnútorné, že ja viem, že Dominika má všetko, ale nejako mi ten med od tohto super včelára proste padol, že ti ho musím doniesť. A bola som nesmierne vďačná. A vtedy som si aj pochopila, alebo vtedy som poďakovala tomu Bohu, že niekedy tak veci silíme, že myslíme ten plán, že no na to, aby som si primanifestovala partnera, na to musím spraviť
to, že schudnem 20 kg, na to musím spraviť to, že napíšem 20 chlapom na Tindri, na to musím spraviť toto a toto. A pritom ten Boh je taký múdry, že on vám vie aj na ulici zostrojiť to partnerstvo alebo spraviť tam okolnosť, aby ste sa dopracovali k tomu želaniu, že vašou úlohou nie je to, aby ste vy silene mysleli na to, ako si to primanifestujem do toho svojho života, ale že tomu dáte voľný priebeh, že máte tú myšlienku, ten pocit, že toto si chcem primanifestovať a to, keď dáte tomu voľný priebeh a necháte to na Boha, tak rovnako ako v tej izbe, keď zrazu tie žalúzie rozostrete, tak zrazu vidíte tie veci okolo seba, tak rovnako aj vy, keď konečne sa otvoríte tomu, že je niečo vyššie, než ste vy, že uvidíte tie okolnosti inak, ako ste ich doteraz vnímali, keď sa vám takzvané osvetlia, tak zrazu vidíte, že aha, a toto tu vlastne mám, za to som vďačný a vie vám potom prejsť aj nová vec do toho vášho života. Ja to furt učím moju maminu, ktorá je taký škrečok, že strašne má rada a strašne lpie na starých veciach, starých knižkách a nemôžete ich odtrepať. A furt ju učím, že na to, aby si primanifestovala nové veci, potrebuje vytvoriť priestor. Ja keď napríklad chcem nové knižky, aby sa mi zjavili, tak ja darujem kopec knižiek alebo dám klientom a tým sa mi otvorí nová knižnica. Ako náhle budete na niečom lpieť, že nechcete to pustiť, rovnako ako napríklad niektorí nechcú pustiť svojich bývalých partnerov, ako keby ich chcú držať a toto je jediné moje šťastie a Boh mi nič lepšie nedá, nepotrebujem nič lepšie od Boha, tak rovnako ten Boh vám potom nevie dať niečo lepšie, lebo máte ako keby preplnenú tú pomyselnú knižnicu. Preto je veľmi dôležité sa zdať takých tých myšlienok. Ja chápem, že je to ťažké a že to vaše ego ani moje to nechcelo pustiť, že niečo lepšie dokáže ten život vám dať do toho vášho portfólia, než vy si viete primanifestovať. Ale vidíte, rovnako ako ja s tým medom. Ja som vedela, že hold, už mám smolu, mám síce peniaze v peňaženke, ale všetky obchody sú zavreté. Jedine, čo mi zostávalo, by bola nádej, že poďme na benzínku a možno tam niekde bude nejaký taký med, ale vidíte, že ono to prišlo za mnou úplne jednoducho, úplne ľahko a dokonca zadarmo. Takže budem rada, keď nad týmto videjkom trošku pouvažujete. A ešte som vám chcela povedať jednu vec, že čo bolo pre mňa také zaujímavé, možno niektorých to ani nebude vás zaujímať, ale písali ste mi aj veľakrát tí, ktorí chcete si privolať babetko, alebo ktorým odišiel milovaný otec, mama a cítite veľký smútok. Tak, mne pred 2 týždňami odišiel môj ujo a umrel tragicky. Ja si pamätám, že ešte pred 4 týždňami ma poprosil, či mu nedonesiem mak a ja som ho doniesla, bol strašne z toho šťastný, úplne uchechtaný a viem, že keď zomrel v ten deň, tak mamina mi to potom hovorila na ten druhý deň, že umrel. A namiesto toho, aby som zase cítila taký ten smútok, že jaj, teraz je stratený, teraz prečo to Boh spravil, lebo to som presne cítila, keď tatino zomrel, alebo keď mi zomrela mačka, alebo tak. Tak namiesto toho som cítila nesmiernu radosť za neho, že išiel do toho svetla a do toho pokoja, ktoré som zažila, keď tatino mi ukazoval, že aké je to po smrti a keď naozaj som mala niekedy také tie, hlavne na kape, prepojenia s tým Bohom, že som cítila tú radosť, tú hojnosť. A viem, že teraz to znie šialene a ja som veľká racionalistka, ale keď cítite to, čo sa deje po smrti, tak prestanete sa báť o druhých, o ich smrť a prestanete sa báť toho, že im je zle. Napríklad teraz mi odišla mačka a ja viem, že je o ňu dobre postaraná, nemusím sa stresovať, lebo keby aj zomrela, viem, že tam na druhom svete je dobré.
A znie to strašne iracionálne. A mnoho z vás si poviete, že Ježiši, táto je šľahnutá, že ako toto môže povedať. Ale to je tá dualita. Že vy keď pochopíte, že tá smrť je zrazu znovu zrodenie do inej podoby, tak prestanete mať takéto strašné citové lpnutie na tom, že ste o niekoho prišli. A mne sa to potvrdilo aj tým, že ja som išla, mamina objednala takú tú smutočnú kyticu mojej zlatej kvetinárky, ktorá mi aj dala túto ružičku v Poligóne v Nitre a spravila taký nádherný, taký ten dlhý veniec pohrebný. A pamätám si, že ako som išla pre ňo, tak ja som si tak hovorila, že keď ma tento môj ujo aj počuje, tak bolo by fajn, keby sa mi tak pripomenul, že by sa mi voľade zjavil mag alebo nejaký takýto symbol. A ako som išla po tú kyticu, tak dve ženy sa tam rozprávali s tou mojou kvetinárkou, ako by chceli makovice. A som si tak povedala, že je tu ešte prítomný a že naozaj my to tak berieme, že tá smrť to je koniec a teraz nevieme sa napojiť na toho blízkeho. Ale viete sa napojiť na toho blízkeho, viete s ním komunikovať. Rovnako aj teraz, keď som mala odblokovanie s klientkou, tak sme riešili odkaz jej manžela, bolo to krásne. Taktiež som teraz riešila pri odblokovaní, ma poprosila ďalšia moja klientka odkaz od otca. To bolo trošku pre mňa také nepríjemnejšie, lebo ona mi nepovedala, že jej otec bol aj alkoholik a mne strašne bolo potom zle, lebo on trpel na pečeň. A ja tým, že sa naciťujem na tých ľudí, tak ja cítim aj na čo oni zomreli, čo tam ako keby bol ten problém. Mne to potom vymizne. Len vždy to je pre mňa taký šok, lebo ja mám rada túto prácu, ale niekedy to je pre mňa, že potom sa mi až priznajú tí ľudia. Takže dostanete tie odpovede. A rovnako teraz, keď robím na tom druhom spektre, tá komunikácia s tým vašim spirituálnym dieťatkom, ono je to dosť podobné, len to je to, že tuto máme to smrť a tuto máme to znovuzrodenie. A my si nemyslíme, že tie detičky, ktoré sa majú do nás zrodiť, sú okolo nás. My si myslíme, že voľako to Boh zariaďuje, on vám nanúti voľaké dieťa a to tam bude, ale je to naozaj taký veľmi silný proces a mňa to začalo teraz strašne fascinovať. Lebo ja keď som začala robiť tú baby väžbu, tak ja som bola, že Bože môj, prečo toto chceš odo mňa, aby som robila odblokovanie, otehotnenia, sama nie som tehotná. Strašne veľa bolo tých odblokovaní toho otehotnenia. Ale teraz to už chápem, že to bol ten prvý článok, že bolo to, že som sa vedela nakontaktovať na tie duše mŕtvych. A teraz, že viem a učím sa nakontaktovať na tie duše tých detičiek. A som si kúpila knižky, ja vám ich teraz ukážem. Oni sú zahraničné, ale ja nemám rada takú tú vúhu literatúru, kde si volá do vymýšľa voľaké somariny. Mám rada exaktnú vedu. A vidíte, mám tu knižku Tajný život nenarodeného dieťaťa. A toto je od psychológa, ktorý sa tomu veľmi dlhé roky venoval. Je to o tom, že vy, keď komunikujete dokonca v tom brúšku, tak to ako ovplyvňuje. Ďalej, moja taká mentorka vydala tiež knižku o tom, ako komunikovať s deťmi, ktoré sa ešte nenarodili alebo ktoré ste stratili pri potrate. Taktiež ďalšia autorka vydala super knižku o tom, ako výživa vplýva na otehotnenie. A ďalej tu mám ďalšiu doktorku, ktorá hovorí o tom, ako vlastne aj ten princíp toho zrodenia toho života funguje. Lebo my si myslíme, že vieme všetko
ale nevieme. A niektoré veci sa už dali odpozorovať aj vedecky a toto mňa osobne fascinuje. Budem rada, keď mi aj napíšete dolu do komentára, že či aj vás. A poďme si spraviť taký výkladík toho, že čo v tej manifestácii máte pochopiť, aby ste si vedeli privolať to, čo chcete. Máme tu 5 kartičiek. 1., 2., 3., 4. alebo 5. Máte vybraté? Prvá kartička je energia veže. Na to, aby ste si privolali to, čo chcete, potrebujete odhodiť tie staré masky, staré veci, ktoré už s vami nerezonujú. To ako ja tie okná, ktoré som začala rekonštruovať, vedela som, že to bude náročné, strašne sa mi to nechcelo do toho ísť, ale teraz mi je už lepšie, že som sa nebála vzdať niečoho, čoho som sa dlhé roky držala, čoho som sa bála. Takže vy na to, aby ste si privolali tú novú vec, potrebujete prestať mať ten strach, že keď niečo opustíte alebo keď niečo sa vzdáte, že by neprišlo niečo lepšie. Ak ste si vybrali druhú kartičku, máte tu kartičku diabla. U vás je ten problém, že vás ovláda príliš moc túžba. Táto kartička vraví o pripútanie sa k peniazom, pripútanie sa k sexu, pripútanie sa k nejakým túžbám. Ako túžby nie sú zlé. Keď aj chcete volať čo, že napríklad drahé auto alebo nejakého partnera alebo partnerku, ak to má ten osudový karmický nábeh, vy si potrebujete splniť toto želanie, aby ste potom zistili, že niektoré tie splnené túžby nie sú také až wow, ako by sa nám zdalo. A ja viem, že veľakrát mi poviete, že ale toto keď sa mi splní, tak budem šťastný. Lebo ja som si to veľakrát vravela. Ja som si tiež povedala, ja keď budem mať toto, tak budem šťastná. Primanifestovala sa mi. A potom som si vymyslela ďalšiu hovadinku. A toto keď budem šťastná. A ono to funguje tak, že keď sa naučíte byť v tej spokojnosti, tak prídu vám všetky tie túžby, ktoré chcete a nemusíte ich tak urputne hľadať, urputne sa snažiť a uvidíte, že tam budete mať to trvalé šťastie. Ako nahľadáte tú svoju túžbu na taký pedestálik, že len toto ma spraví šťastný a budete celý ten život len nič iné nerobiť, len ťažiť kvázi ten diamant, ktorý chcete, tak budete mať ten diamant a zrazu budete mať 80 rokov a zistíte, že máte v ruke ten diamant, ale čo? Zdravie už nebudete mať, blízkych okolo seba nebudete mať, že lepšie si užívať tú cestu. Keď ste si vybrali ďalšiu tretiu kartičku, ukazuje sa mi tu energia miernosti. Táto kartička naznačuje, že na to, aby ste si primanifestovali to, čo chcete, potrebujete mať takú väčšiu umiernenosť a mier v duši. Lebo ako náhle ste v tej energii, ako ja som bola, v tej nedostatkovej, tak niekedy si myslíte, že toto ma spraví šťastnou a potom zistíte, že aha, tak za tým bolo toto. Je to napríklad ako s hladom. Že vy si myslíte, že strašne chcete, čo ja viem, bravčové koleno, že ste strašne hladná, objednáte si a potom, že toto mi nechutí. Ale tá prvotná túžba bola taká strašne veľká a bol to zamaskovaný napríklad hlad alebo smäd po niečom inom nutričnejšom alebo tak. Alebo keď naozaj túžite po tom kolene, tak si ho doprajte, len vám vravím, že niekedy, keď spomalíte to tempo, tak zistíte, že čo je za tým, za tou vašou túžbou. Napríklad u mňa tá túžba po ďalšej nehnuteľnosti a ďalšom stresovaní sa značila, že si potrebujem upratať v tom svojom priestore a spomaliť tempo. A keby ste mi to vtedy povedali, tak by som vám povedala, že nie, vy obmedzujete moju silnú manifestačnú schopnosť a vy ste ten zlý. Takže úplne to chápem. Ak ste si vybrali štvrtú kartičku, máte tú kartičku smrti, s niečím starým sa lúčite a niečo nové prichádza. Je to tá energia toho staršieho auta, s ktorým sa lúčite, aby prišlo niečo nové, lepšie.
je to tá energia, kedy opúšťate jeden cyklus a idete do novšieho, lepšieho. Takže u vás je to také pomalejšie, ale lepšie než tí, ktorí ste si vybrali tú prvú kartičku väža, z toho, že tá zmena bude menej bolestivá, lebo už sa viete od veľa vecí odpútať. To je napríklad, že sa viete tešiť, ako hneď mi napadlo, že ten môj ujo, hoci zomrel, tak zároveň som plakala, že už druhýkrát neuvidím v tom tej normálnej ľudskej podobe, ale zároveň som bola šťastná, že už je tam so svojou ženou, ktorú strašne miloval a ktorou chcel byť. A keď ste si vybrali poslednú kartičku, máte tú kartičku Vyselca, ešte vás čaká také obdobie stagnácie, popremýšľania, že čo v tom živote naozaj chcete alebo nie. Potrebujete mať jasnejšiu predstavu. Budem rada, keď mi aj dolu do komentára aj napíšete, ktorá kartička vám vyšla a teším sa na vás opäť na budúce. Majte sa krásne.